Vážené pani poslankyni, vážení páni poslanci, novinárska obec, obyvatelia nášho mesta. Rozhodol som sa práve tu a na tomto mieste verejne zareagovať na videnie pána primátora ohľadom zdania sa funkcie hlavného kontrolóra, ako aj otvoreného listu zamestnankyň útvaru hlavného kontrolóra mesta Žilina. Budem reagovať na podstatné veci, ktoré primátor mesta uviedol v trojstranovom maili adresovaným vám, pani a páni poslanci, ako aj zamestnancom Mestského úradu v Žiline. Na tlačovú správu mesta Žilina s názvom Hlavný kontrolór zavádza a tvrdí polopravdy a domnienky. Táto správa vyšla aj v radničných novinách číslo 38 a na tlačovú konferenciu primátora mesta zo dňa 28. marca 2018. Na začiatku mojej reakcie by som chcel poďakovať primátorovi mesta za reklamu mojej osobe, že ma zviditeľnil v tomto meste, že venoval toľko času a energie človeku, ktorý ide do dôchodku. Skutočne efektívne využitý čas. Samotný názov tlačovej správy hlavný kontrolór zavádza a tvrdí polopravdy a domnienky je úsmevný, pretože správne mal znieť primátor mesta zavádza a tvrdí polopravdy a domnienky. Hneď uvediem prečo, ale pekne po poriadku. Poprvé, podsúvanie súkromného života hlavného kontrolóra verejnosti v negatívnom obraze. Citácia z mailu primátora vám i zamestnancom. Záverom sa patrí uviesť, že v našej spoločnosti samozrejme platí sloboda prejavu, politického presvedčenia a šírenia názorov. Je však na posúdení každého, či je vhodné, aby hlavný kontrolór krajského mesta navštevoval extrémistické podujatia a pochody krajnej pravice. Podľa zákona pritom zamestnanec pri výkone práce o verejnom záujme nesmie vykonávať činnosť, ktorou by sa významnou mierou znižovala jeho dôstojnosť vo vzťahu vykonávanej funkcie alebo by sa ohrozovala jeho nestrannosť. Úžasné kombinačné schopnosti, pán primátor. Môže vás zabezpečiť, že hlavný kontrolór je apolitický. A samozrejme, dali ste aj linky, na ktorých je aj moja rodina. To nestačilo. A o niekoľko dní ďalší link, na ktorom som aj so svojou manželkou na pochode v Bratislave. Samozrejme, len také linky, kde sú účastníci podľa vás extrémistického podujatia a krajnej pravice. Nuž, pán primátor, nehanbím sa za žiadneho človeka, či má dlhé vlasy, alebo či má holú hlavu. Pre všetkých zacitujem čas vášho mailu, ktorý ste poslali hlavnému kontrolórovi 24. septembra 2015. Citácia. Okrem toho, buďte prosím pripravení na možné poznámky smerom ku vám v súvislosti s vašimi, samozrejme súkromnými aktivitami spojenými s mítingom proti utečencom. Mne osobne sú vaše postoje viac menej sympatické, ale viete, akých opozičných poslancov máme v mestskom zastupiteľstve. Koniec citácie. V tejto časti som vám odpovedal na 25. septembra takto. Čo sa týka postojov k utečencom, jednoznačne som proti kvótam, ktoré nič neriešia, iba zhoršujú situáciu. Ak bude mítingy organizovať ktorékoľvek občianske združenie alebo politická strana, takto prídem podporiť. Koniec odpovede. Vážený pán primátor, tento váš názor ma tak potvrdil, že som chodil na všetky povolené zhromaždenia, kde som mohol prejaviť svoj názor, že som proti kvótam. Samozrejme, vo svojom súkromnom čase a na vlastné náklady. Takže v roku 2015 vám to bolo viac menej sympatické, v roku 2018 už nie. Trápne a úbohé, pán primátor. Sú ale aj iné zábery a fotografie z pochodov a zhromaždení. Napríklad hlavný kontrolór je zahalený do slovenskej zástavy. Doniesol som vám taký záber a darujem vám ho. Na fotografie, na ktorý hlavný kontrolór drží nápis Som vlastenec, proste milujem Slovensko. Ale to sa vám, pán primátor, nehodí. Nehodí sa vám, že hlavný kontrolór sa pravidelne zúčastňoval a zúčastňuje pochodov za ochranu rodiny, že chodil na zhromaždenia za prijatie ústavného zákona na ochranu manželstva ako zväzku muža a ženy. Že prispel svojou troškou k zmene ústavy Slovenskej republiky k zakotveniu manželstva ako zväzku muža a ženy. Ale táto časť súkromného života hlavného kontrolóra
Vám nezapadá do vašej hry vykresľovania obrazu hlavného kontrolóra z vašej strany. Dva razy som sa prihlasil. Potom nehovoríte... Keď ako to dvakrát ste sa... Počkajte nám hlasovať o tom, či vám poslanec udelí ešte slovo. Dávam teraz hlasovať nám ja, pani, o tom, či udelí mi pánovi kontrolórovi ešte ďalších 5 minút. Bude taký láskav. Prosím, prezentujte sa, hlasujte. Za bolo 16 poslancov, jeden nehlasoval, nech sa páči, môžete pokračovať. Ďakujem. O tom nehovoríte, o tom nelinkujete, o to trápnejšie a úbohejšie. Po druhé, rozdielna interpretácia zdania sa funkcie hlavného kontrolóra. Budem sa snažiť ešte raz opakovať a vysvetliť, prečo som sa zdal funkcie hlavného kontrolóra, aby to pochopil aj pán primátor, pretože to bude už len na ňom, že nechce alebo nevie pochopiť. Povedal som to jednou vetou na TA trojke a povedal som to aj na minulom riadnom zasadnutí mestského zastupiteľstva. Rozhodol som sa zdať funkcie hlavného kontrolóra dobrovoľne z dôvodu odlišných názorov na určité pracovné veci, ako aj pracovné podmienky s vedúcimi predstaviteľmi mesta, ale hlavne pre spôsob, ako sa to dialo. To, že odídem, ste vedeli už od začiatku novembra 2017, keď som priamo a otvorene povedal prednostovi úradu, že ponúknuté priestory v Klieckom centre sú nevyhovujúce pre hlavného kontrolóra a útvara hlavného kontrolóra mesta a že radšej odídem z funkcie hlavného kontrolóra. Následne sa udiali ďalšie veci, ktoré ma len potvrdili v tom, že som sa rozhodol správne a o ktorých ste boli mailami aj vy, pán primátor, informovaní. Nadstavová zložka pre zamestnankyne útvaru hlavného kontrolóra mesta za mesiac december 2017 bola dohodnutá s hlavným kontrolórom v úplne inej výške, ako nakoniec pridelil prednosta úradu útvaru hlavného kontrolóra mesta. Samozrejme v rozpore s dohodou s hlavným kontrolórom, samozrejme bez toho, aby o tom hlavný kontrolór vedel. Veď na čo? Podobne to bolo aj s odmeňovaním zamestnankyň útvaru hlavného kontrolóra. To, že ste podpísali návrh hlavného kontrolóra na zmenu systému odmeňovania, ste podpísali dobrovoľne s tým, že súhlasíte a že ste sa s tým stotožnili. To, že hlavný kontrolór absolvoval 3 náročné rokovania s vašimi podriadenými v tejto záležitosti a nakoniec to bolo dohodnuté tak, ako ste to podpísali, len s malým doplnkom, že mali byť riešení aj niektorí ďalší zamestnanci mestského úradu, som prijal s pocitom dobre vykonanej práce. To, že je to úplne inak, som sa dozvedel až tedy, keď bol poriadok odmeňovania zverejnený na stránke mesta. Opäť samozrejme bez toho, že by ste informovali hlavného kontrolóra, že je to úplne ináč, ako ste sa dohodli s hlavným kontrolórom. Veď na čo? A vy sa pýtate, že nerozumiete, prečo odchádzam? Dúfam, že ste to už teraz pochopili, pán primátor. Nie je toto arogancia moci, čo som uviedol? Kde je slušnosť, etika a morálka? Po tretie, rovnosť príležitosti ponímaní primátora mesta v mediálnom priestore. Hlavný kontrolór vystúpil dvakrát v médiách, raz na TA trojke, kde dostal priestor aj primátor mesta, raz v rádiu Regina, kde reagovala za mesto jeho hovorkyňa. O tom, aký zmysel pre fair play má primátor mesta, vás nemusím ani presviečať. Stačí len pripomenúť tlačovú správu s názvom Hlavný kontrolór zavádza a tvrdí polopravdy a domnienky, ktorá bola zverejnená aj v radničných novinách, ako aj na tlačovú konferenciu zo dňa 28. marca 2018 z veľkej časti venovanú hlavnému kontrolórovi a jeho útvaru, samozrejme s nulovým priestorom pre hlavného kontrolóra. Veď na čo? Dôležité je ublížiť, pošpiniť, pošliapať.
Po štvrté, spravodlivejší spôsob odmeňovania, ako zaplatiť tých, ktorí si to zaslúžia. Pre všetkých, ale predovšetkým, táto informácia bude zaujímať zamestnancov mestského úradu. Ponúkam vám skutočnosti týkajúce sa mzdových prostriedkov program 2, kategória 610, ktoré si môže každý občan pozrieť na webovej stránke mesta. Rok 2014, rozpočet 2 206 216 eur, upravený rozpočet 2 353 816 eur, čerpanie 1 966 323 eur 27 centov, zostatok nevyčerpané mzdové prostriedky 387 492 eur 73 centov. Rok 2015, rozpočet 2 451 348 eur, upravený rozpočet 2 451 348 eur, čerpanie 2 130 811 eur 98 centov, zostatok nevyčerpané 320 536 eur 2 centy. Rok 2016, rozpočet 2 606 476 eur, upravený rozpočet 2 560 314 eur. Poprosím ešte. Nech sa páči, páni poslanci, budeme hlasovať o tom, či pánovi kontrolorovi dáme ďalších 5 minút na svoju prezentáciu. Nech sa páči, prezentujte sa, hlasujte. Máme čas. Kľudne. Rozpočet 2 606 476 eur, upravený rozpočet 2 560 314 eur, čerpanie 2 232 188 eur 43 centov, zostatok nevyčerpané 328 125 eur 57 centov. Rok 2017, rozpočet 2 655 148 eur, upravený rozpočet 2 655 148 eur, čerpanie 2 483 597 eur 9 centov, zostatok nevyčerpané 171 350 eur 91 centov. Suma sumárov, za 4 roky to predstavuje úsporu nám mzdových prostriedkov 1 207 705 eur 23 centov. Dobre počujete. Za 4 roky je to 1 207 705 eur 23 centov. V športovej terminológii je to na úterách, pán primátor. Každý by mal vedieť, kedy odísť. Krátky komentár z mojej strany, najmä pre kolegyne a kolegov z úradu. Možno ste si tieto finančné prostriedky za svoju prácu zaslúžili. Prečo ste ich nedostali, to je otázka na primátora mesta a jeho manažment. Peniaze boli a sú nielen pre zamestnankyne útvaru hlavného kontrolóra mesta, ale samozrejme aj pre vás. Niekto vás zavádza. Overte si to a prídete na to, kto hovorí pravdu a kto klame. Navrhnutý systém odmeňovania hlavného kontrolóra mal riešiť zásluhovosť, zložitosť a náročnosť vykonávanej práce. Ale to vám pán primátor už nepovedal. Po piaté, dezinformácie, ktoré odzneli na tlačovej konferencii dňa 28. marca 2018 ohľadom centra voľného času zo strany primátora mesta. V tejto časti sa bude venovať len námietke predpojatosti a ďalšiemu postupu pri výkone kontroly v centre voľného času. Uvediem vaše slova z tlačovej konferencie, pán primátor. O námietke predpojatosti pán kontrolór nerozhodol a posunul toto rozhodnutie na primátora. Primátor sa poradil správnym oddelením a vyhodnotil túto námietku tak, že dá sa povedať, že pani Helová je zaujatá.
Ďalej ste povedali, že ste požiadali hlavného kontrolóra, aby zariadil personálnu zmenu alebo poveril iného podľa zákona. Rozumej vykonávaním kontroly. Pán primátor, neviem, koho ste o toto požiadali, ale nemám vedomosť ani písomnú, ani telefonickú, že by to bol súčasný hlavný kontrolór. Je to zavádzanie a klamstvo z vašej strany. Je to nepravdivé informovanie najmä tých, ktorí sa zúčastnili tlačovej konferencie dňa 28. marca 2018, ako aj tých, ktorí si pozerajú z verejnej videonahrávky túto vašu informáciu. Vyzývam vás na osobnú konfrontáciu. Ak preukážete, že ste žiadali hlavného kontrolóra o personálnu zmenu alebo poverenie iného zamestnanca na výkon kontroly v centre voľného času, tak sa vám verejne ospravedlním. Ak nie, žiadam o verejné ospravedlnenie vás. Čo sa týka vášho rozhodnutia o námietke prepojatosti, poteším vás. Dotknutá zamestnankyňa vec postúpila pri príslušnému orgánu. Po šieste, podsúvanie negatívneho obrazu hlavného kontrolóra a zamestnankyň útvaru hlavného kontrolóra mesta na verejnosti, ako aj do vnútra úradu po pracovnej stránke. Zacitujem slova z tlačovej správy mesta Žilina. Považujeme za neprofesionálne, aby pán hlavný kontrolór a zamestnankyne jeho útvaru takýmto hrubým vydieraním a neetickým konaním kazili meno ostatných zamestnancov mestského úradu v Žiline. Ako môže občan po tak neskutočne negativistickom postoji v otvorenom liste podpísaných zamestnancov UHK založenom na dojmoch a pocitoch vôbec čo i len dúfať profesionálny a objektívny výkon kontroly? Koniec citácie. Pýtam sa vedenia mesta na čele s primátorom. Čo to podsúvate občanom, pán primátor? Čo to fabulujete? O čom sa snažíte občanov presvedčiť? Bez konkrétnosti, bez argumentácie, trápne a úbohé. Len ste, pán primátor, potvrdili, že správny názor tlačovej správy mal byť. Primátor mesta zavádza a tvrdí polopravdy a domnienky. Na záver by som chcel vám, pán primátor, povedať, že nemôžete v tomto zápase, súboji, konfrontácii... Poprosím ešte. Ďalších 5 minút pánovi kontrolórovi. Teda prítomný 15 poslancov, prerušujem rokovanie mestského zastupiteľstva, dáme im páni na medzi pohodenú pauzu. Spúste dvrna. Budeme pokračovať, dámy a páni, takže konštatujem, že na 17. chvíli sme uznášania schopní a pán kontrolór môže smelo pokračovať. Nech sa páči, pán kontrolór. Aha, ešte sme neodhlasovali pokračovanie. Jasné. Čiže nech sa páči, dámy a páni, hlasujte o tom, či pán kontrolór dostane ďalších 5 minút na svoje dramatické vystúpenie. Bolo 16 poslancov. Nech sa páči, pán kontrolór, máte slovo. Ďakujem. Na záver by som vám chcel, pán primátor, povedať, že nemôžete v tomto zápase, súboji, konfrontácii, či ako ste to poňali, vyhrať, pretože nehovoríte pravdu a využívate moc, ktorú ešte v tomto meste máte. Aj to však je dočasné. Chcel by som vám poďakovať za všetko dobré i zlé, najmä však za zlé, lebo aj za zlé treba poďakovať. Chcem vám popriať,
aby ste napravili najmä to, čo cítite, že môžete napraviť. Osobne by som chcel poďakovať svojim kolegyňam na útvare hlavného kontrolóra mesta, že to so mnou vydržali a že sa snažili pristupovať ku kontrole zodpovedne a objektívne. Chcel by som poďakovať aj vám, pani a páni poslanci, a zaželať vám, aby ste zvolili do funkcie hlavného kontrolóra takú osobu, ktorá bude vedomostne múdrejšia a lepšia ako doterajší hlavný kontrolór. To vám úprimne zo srdca prajem. Ďakujem vám všetkým. Ďakujem pekne, dámy a páni. Viete, teraz neviem, či mám reagovať na pána kontrolóra, alebo nie. Pretože ak by som reagoval, musel by som reagovať, mal by som reagovať na všetko to, čo tu povedal, pretože mám na to iný názor. Na druhej strane, dámy a páni, mám úctu k šedinám pána kontrolóra, mám úctu k tomu, že odchádza o 7 dní z tohto úradu a nechcem ho nejakým spôsobom naozaj dehonestovať, nejakým spôsobom. Nemá to význam. Ani pre mňa, a dokonca ani pre ňo. Prejav, ktorý sme si vypočuli, bol podľa mňa plný takej sebastrednosti a úplnej sebalútosti, akože ja neviem, čo sme my zle všetko kontrolórovi spravili. Pritom ja som nemal nikdy ku vám, pán kontrolór, žiadny negatívny vzťah. A vy to dobre viete. Vy ste už chceli odísť pred rokom, možno viac, ak si to dobre pamätám, pretože ste mali pocit, že vás poslanci nemajú radi, pretože ste mali pocit, že vás nevedia podporiť. Vy ste dávali tu trestné oznámenia Kristom Krážom, nie len na niektorých poslancov, ale aj na zamestnancov. Ale to je váš problém. Možno ste vychádzali z funkcie a z presvedčenia, že musíte urobiť to, čo urobiť musíte. Preto je len jednu vec. Ak máte ku mne nejaké vážne výhrady v mojej práci z pohľadu toho, že som neplnil zákon, alebo som konal nie súhľadne s zákonom, dajte aj na mňa trestného znamenia. Nech sa páči, na to máte kompetenciu. A na všetky tie ostatné nezmysly, ktoré ste povedali, komentovať nejdem, lebo to nemá žiadny význam v tieto chvíli. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za tú 5-ročnú prácu, ktorú ste na tomto úrade odviedli, pretože tá práca nebola jednoduchá. A teraz to hovorím naozaj pri plnej vážnosti a z úcty k vašej práci a k vašemu veku. Nebola to práca jednoduchá, urobili ste kus dobrej práce a naozaj si vážim, že ste sa do toho pustili. Vaše rozhodnutie akceptujem, lebo nemám nejakú inú možnosť a nejdem komentovať, čo vás k tomu viedlo, alebo prečo si myslíte, že vy, čo vás k tomu viedlo, naozaj to nemá v tejto chvíli pre mňa význam. Takže pán kontrolér, ešte raz hlboká srdečná vďaka za prácu odvedenú pre toto mesto a prajem vám do budúcnosti naozaj len pevné zdravie a možno priestor časový na všetky tie svoje súkromné iniciatívy, ktoré budete i naďalej, som presvedčený o tom, konať a budete obhajovať záujmy mesta a zabalení v slovenskej vlajke. Všetko dobré vám prajem. Ďakujem. Ja len na záver, záverečnej... Ja som povedal všetko, čo... Ja mám posledný, na záver. Aha, nech sa páči. Záverečné slovo, pán. Ja by som chcel vyzvať vás, pani poslankyne, ani páni poslanci, ako aj zamestnancov Mestského úradu v Žiline, aby si overili to, čo som tu prečítal, všetky tie fakty a vyzval, aby si porovnali, kto hovorí pravdu a kto klame. Pán primátor, ja som povedal, že vám ďakujem aj za to zlé. A za to zlé treba ďakovať. Takže tu ide o fakty, tu nejde o žiadne poperekrúcaniny, ako to sa snažíte znova interpretovať, ale ja vám ešte raz za všetko ďakujem. Ďakujem. Že sa môžeme vyhodnúť na nakoniec.